V Tomášikove bola počas 1. mája otvorená letná sezóna na Malom Dunaji. Splav návštevníkom ponúkol nezvyčajný výhľad na zrekonštruovaný vodný mlyn. Vodácka sezóna v Tomášikove na Malom Dunaji je otvorená. Každým rokom priláka čoraz väčší počet návštevníkov. A veľmi k tomu prispelo to, že Trnavský samosprávny kraj tuto zrekonštruoval mlyn a vybudoval návštevnícke centrum. V spoluprácu s nimi ako obec vybudovala príjazdovú cestu aj s osvetlením, čo bolo tiež veľkým prínosom, lebo o mnoho ľudí sem už príde, keď je dobrá cesta. A takisto títo člnkári aj cyklisti, ja si myslím, že viacnásobne máme viac návštevníkov. Cestovný ruch prináša veľmi pozitívne aj záležitosti, ale zároveň aj návštevníkov. Hospodársky rast to má, zvýši zamestnanosť v našom regióne, takže v každom prípade sa snažíme rozvíjať cestovný ruch. A sme veľmi radi, že sa zúčastníme takéhoto projektu, a teda, že je to veľmi, veľmi dobre vnímané aj medzi účastníkmi, aj návštevnosť vidíme veľmi pekno a v rámci spolupráce je to vždy plodná spolupráca a naďalej dúfame, že budeme spolupracovať. Zrekonštruovaný vodný mlyn by podľa slov starostu mal slúžiť návštevníkom už koncom tohto mesiaca. Zároveň tu bude čoskoro otvorené aj novo vybudované návštevnícke centrum. Bude tam o histórii mlynárstva, akože výborne to už je vybudované a zariadené a je tu veľmi šikovný pán riaditeľ múzea, vlastne múzea, ktorý to riadi a mňa to veľmi príjemne prekvapilo, že na akej úrovni to spravili. My sme tu, myslím, tretí alebo štvrtý krát. Ako to tu hodnotíte? No keďže sa vraciame každý rok, tak pozitívne určite. Je to fajn, je to v prírode, aj deti sa učia, že teda nie len nákupné centra existujú, ale aj príroda. Mne sa tu veľmi páči, je to v prírode, sme vonku. Super, a nebojíte sa takto spolovať? Asi nie. Sme s rodičmi, takže nie. Perfektné. A odkedy už takto napríklad ty splavuješ? Už koľka ty krát ideš? Čiže tak tretí, štvrtý krát. Super, a ty sa nebojíš? A stalo sa vám niekedy, že ste sa aj vykotili do vody? Zatiaľ nie. Celé otvorenie vodáckej sezóny sa uskutočnilo vďaka spolupráci Trnavského samosprávneho kraja, Trnavského kraja zážitkov a oblastnej organizácie cestovného ruchu Matúšova Zem. Tá na letné mesiace pripravuje už ďalšie aktivity. Členom oblastnej organizácie cestovného ruchu Matúšova Zem sú aj bajkery. Je to občianske združenie, vlastne, ktoré sa zaberá hlavne podporou a rozvojom cyklistiky. Takže plánujeme jedno veľké cyklistické podujatie a následne nás čaká veľký výber letných podujatí. A vy ste tu prvýkrát? Tuna, áno, prvýkrát. Ako zatiaľ ste pripravení, ako sa tešíte na túto vodu? Jako tešíme, nevieme, čo nás čaká, ale pripravení sme už fajn, obstrojení, takže počasie krásne vyšlo, tak super, no. Máte skúsenosti, predpokladám, so splavovaním? Skúsenosti také, že vždy sme niekde sedeli a niekto splavoval, ale neboli sme tak, že my sami ako rodinka. Oblastná organizácia cestovného ruchu Matúšova Zem, ktorej cieľom je zviditeľniť región, má už bohatú členskú základňu, ktorú tvorí 15 samospráv a takmer 20 občianskych združení a podnikateľských subjektov. Dajana Hanesová, Televízia Krea.